Tam hneď vetrovku. Takto sa nedá, tak skúsi takto, hej? Daj tak naopak daj. Takto? Tak. Ale teraz A riadne na toto. Tak. Ale nezabrzni na tom asfalte. Tu máš oheň? Bože, ale ksichtom len. Počkaj, dám ti koberec tam. Dám ti tam koberec, hej. Daj mu tam, počkaj, daj koberec. Si striezvy. Poď sem, počkaj. Si triezvy. Tento akt, tomu, že má zábrany. Tento akt platí to má. Čo sa bojíš? To dáš. Urobíme ich takto. Urobíme ich takto. Hýbaj! Jak zabrznil dobre, no čo frajer, posuniem ťa do piči a potom dobre, níže mi nájazd, hej? Ej! Dal. Chlapi, ja si vyšlapne, mám ísť hore Včkom? Včkom, hej. Nemáš šlapacie lyže? Včkom. No posunul ako vyššie, nemôžeme ako posunúť do piči. A ty si dal jeho lyže do piči? Markovej, Vás mi koberec rozjedal. Kokot išiel. dobre! Nebude to Poliak. Poliaci takto chodia. Zajdem ďalej teraz, hej? Jasne. Poliak do kultúry. Ty sa si dojebal, si nemal posunúť. Alebo lyže vidno lyže. Lyže odpoď, aké má na nohách. Odkupí autobusov, hej? Počúvaj, ale toto môžeme dať ako reklamu. To daj do noc, díky reklamu.